Ahojte a vitajte pri novom videjku a dneska to bude po dlhej dobe opäť 10 faktov a dnes to bude konkrétne na seriál Squid Game, alebo ak chcete hra na oheň, ktorý nedávno dostal tretiu a zároveň finálnu sériu, tak sa na to bez ďalšieho okecávania poďme vrhnúť. Ešte pred začiatkom by som sa chcel teda ospravedlniť za zlú výslovnosť korejských alebo iných mien, ktoré tu zaznejú. Ďakujem za pochopenie. Na vizitke, ktorú jeden z hlavných hrdinov v metre dostane, je uvedené skutočné číslo. To podľa všetkého vlastní jeden korejský podnikateľ, ktorému po uvedení seriálu volajú denne tisícky ľudí. Niektorí z nich by sa dokonca fiktívnych hier chceli zúčastniť. Schodisko, po ktorom účastníci kráčajú pred každou hrou, je inšpirované slávnou litografiou Relativita od grafika Mortisa Koinesa Essera. Ospravedlňujem sa za zlú výslovnosť. Zo všetkých hercov, ktorí hrajú v Squid Game, je Ha-Jun Wei, Junho Hwang, ktorý si zahral policajta jediným, kto by dal hrám v skutočnom živote šancu. Všetci ostatní herci povedali, že by o zapojení sa do hry ani neuvažovali a že život nie je iba o peniazoch. Herečka Jong Hyun sa kvôli roli Kang Si-byok naučila hovoriť so severokorejským prízvukom, ale keďže sa jej postava snaží zakryť svoj pôvod, používa ho iba v scénach s mladším bratom Sivang Park. Symboly používané v seriáli sú používané ako znaky alebo časti znakov v korejskej abecede. Symbol kruhu znamená symbol O, symbol trojuholníku znamená časť J a symbol štvorca znamená M. Takže vyobrazenie na vizitke znamená OIM. A sú tak skrátkou pôvodného názvu seriálu Ojingo Game. Potom ako seriál vyšiel, narastol počet predaných bielých tenisiek Vans. Režisér Dong Hyung Hwang písal Squid Game v dobe, keď bol zadlžený a dokonca si sám prijal, aby v tej dobe na podobnú hru narazil. Jeden z najvyhľadávanejších dotazov na Google v dobe, keď vyšiel seriál, bola otázka, koľko dolárov u nás eur je výhra zo Squid Game, čo je asi 28 miliónov 393 496 eur. Dúfam, že som to teda prečítal správne. Režisér Dong Hyung Hwang sa pri tvorbe Squid Game inšpiroval hrami, ktoré hrával ako dieťa. Režisér a tvorca seriálu Dong Hyung Hwang napísal Squid Game ešte v roku 2009, ale kvôli veľkému množstvu násilia a krvavých scén si nemyslel, že by seriál oslovil veľké množstvo ľudí a navyše nedokázal zohnať dostatok peňazí k tomu, aby ho mohol natočiť. Ďakujem, že ste videjko sledovali až do konca. Ak sa vám videjko páčilo, môžete dať like. Ak ešte nemáte, tak samozrejme aj odber. A samozrejme budem rád za komentáre, do ktorého mi môžete napríklad napísať, aká je vaša obľúbená hra zo Squid Game. Alebo aký máte názor na koniec Squid Game. Za všetku podporu vám ďakujem a uvidíme sa zase u ďalšieho videjka. Tak sa zatiaľ majte a čau.